Takže čo si chytáte pri ďalšom mojom skvelom dieli part 2 BioShock Infinity, najlepšia hra, najlepšia bindia, najlepšia masná vyjebaná bindia, áno. A máme dneska nové mesto, a aj novú misiu, kde máme znásilniť Štrosa, no, áno. A tak by som to povedala, prajem príjemné zábavné pozeranie. A ďakujem, že mi dávate aj odber, aj lajky, ja si to veľmi vážim a som sa dneska na vás tešil, takže uvidíme, čo bude. Áno. A ideme hrať. Približovanie. Zoberieme si elixír. Najebanie. Píchnem to do Jolany. A tá hneď bude srať, jak divá. No, Iveta. Iveta, čo povieš, ty? Ty nadržaná andela. Čo, Iveta, sexuješ? Iveta. Iveta, honíš si tu, či? Vidno ti trenky tam zozadu, také čierne, upekané. Tento ti upekal. No. Cez okno ti one vyhazoval. Buzerant, a ty tu nefajči. Nefajči káresi. Nejaké tuto káresi, tento tu fajčí. Buzerant. Tak si zoberiem infúziu ďalšiu do piči, akože. Netrápi. Ja tu infekciu andela. Ešte si dám pivo dobré. Za 1 korunu. Proste 1 koruna. Asi takto. No do piči, to bola 1 koruna, no kurva. Masné chleby, fuj. Tá basná gorila ich robila. Či sa nehámbi do piči, piča jedna. Gumenánča, tuto pristaň pred moju binďu a vydaj sa za mňa. Ale nie. Gumenánča ešte spí, vole. Do piči. Tak toto bolo také šťastie, jak keď sa vyserem vedľa. No poďme, lajna. Svine. Mám skočiť? No dobre. Bože. Bol skok jak svinia. Zase prezliesť a stripterku, tak asi ne. Kurva, kde mám skočiť? Do análu. Kurva. Sa idem popozerať, kde mám skočiť. Kde to nevidím. Kde mám skočiť, kurva. To nie je normálne do piče. Dám si navigáciu do piči. A ukážu mi veľkú jaskyňu akurát. Spider-Man! Preskočil Bimbišov. Wow. Jožko, čo si po, že ťa tak háže? Čo tu je? Gulomet do ryti zapichnutý. A ideme s tým pichať. Heltík sme si doplnili. Poď sem. No už volá, už to ja jeden násilník jebaný. Kričíš, ty hajzel malý. Kričíš, kurva, kokot. Andela. Budeš ma srať, ty vyjebaná gumenánča.
Ančámot. Svinia. Svinia. Svinia vyjebaná jedna. Pičajda. Dal som ho, kurva. Svinia jedna. Na ty kokot. Jedzme gulky. Ovocné gulky. Ovocné bimbišovi. Aj zvolená opica, skade si prišla? Z Marsu? Tak zvolená opica tam kričala. A už letela, aká je basna. Ujebala vzducholoď. Svinia. Trošku si vás prehľadám, či nemáte nejaké kondómy. Lebo zavolám Jolanu, tá vás porieši. Tu nesviec, Herobrine vyjebaný. A oblízal si mi gulky. No čo ti poviem pekného? Kokot, jeden kokot tu bol. Iveta, nestrieľaj tam. Ako mi už jeden kamarát, ako ste videli, písal do komentu, ak ste pozerali moje video, to pár jedna, určite bolo tiež dobré, ale toto bude. Tak pokúšam sa o to, lebo niečo musíme, niečo tak porobiť, také niečo riedke, hovnaké máme niečo urobiť. Ty máš čo, granátomet, buzerant? Jež ma tu upáliš. Tohto tu upál. Piči. A to je taká šmíkajúca myška, jebaná. Šmíkajúca Anča je to. Konečne máme inú zbraň. Iveta, neser tam na tú loď. Už sa ešte viac prejebe dole. Potom budeš vidieť tie šunky. Čajda. Ty vyjebaný stroj. Kde si? Anička. Špinavá Anička. Kde je plyňovod? Kde si bol? Čuchať plyn? Malý hajzel. Sú mega jump. To boli mega jumpy. Jumping. Konečne nejaké dvere vyjebané. Kde sme to? Tak babkine oné čaje. Všetko tu pokradnem. To bude. Páčila si moja. Asi páčila riadne. Ježišimare. Nechaj ma! Buzerant! Hamtivý buzerant. Ešterem, a to tam čo je? Všetci sa spikli proti mne, hej. Nikto sa tu nespikol, kurva. Lebo keď sa ja spiknem, neostane ani jeden chlop na ryti. Všetky vás tu pekne prehľadám. Či nenosíte náhodou oné. A vykulajzujem sa. No, Jolanina močka. Jolanine tam pivko bolo. Čadík cigánka. Cigánka spala. Ale ja som mu zobudil a najebal som jej trošku. Takže nevadí cigánka. Či prišli pomocníci? Tak som ťa len pichol. Aj basná.
Basná Jola, no. Ideme do piči. Haďa, Laňa, moc. Ukáž mi navigačka. Pichám ti buzerám basný. Si mi zjedol vajco. Vajco. Vajco, nestrelaj po mne, lebo nebudeš mať obidve oči. To by som ti, Jožko, asi neradil. Robiť do piči. Iveta, neuzbasná. Zoberiem si cash, ujebem. Urobal som $1. A zarobil som, no. Ja prejdem, aj keby som sa tu mal vylajniť do kútika. Piči. Dik. Predstavenie Petra Nagyho, to vlastne toho kokota. Bežíme. Slipy mi ulietli. No na niekoho bezdomovca padli slipy. Také osraté, fajnové. Také fajnové slipky. Čo tu jete? Ty mačacie hovna vyjebané, no. Dick. Žigmund Palfi. Žigmund Geco Palfi, no. Palfi, jo, až jeden. Ten buzerant. Je to. Taďa to vy vyjebané kone. Dole pekne. Binďo pekne. Odlešte mi Binďu. Čo je Iveta, si taká pomalá, čo si srala Iveta? Iveta, neser, lebo ešte budeš viacej pomalšia. Iveta. Áno, toto muselo dojsť takto mečovaniu do piči. Musím s vami naťahovať.